V zdravotnom zázname sa píše, že eskorta Milana Lučanského z Trenčína do Prešova sa dá vzhľadom k jeho zdravotnému stavu očakávať najskôr po 28.12.2020. Kto uverí tomu, že si Milan Lučanský spôsobil sám také zranenie, pre ktoré je schopný eskorty do Prešova až po 20 dňoch od vzniku udalosti? A prečo ho eskortovali do Prešova oveľa skôr, ako sa vyjadril riaditeľ ústavu? V Ružomberku Milana Lučanského operoval doktor Sirčák. Pacient akútne prijatý na kliniku pre zadooční pourazový krvný výron vpravo s následným tlakom očnice vpravo v celkovej narkóze. Objektívne pri vyšetrení u pacienta pozorujem okoloočný krvný výron vpravo so stavom po uvoľnení tlaku pravej očnice, bolesti hlavy na temene v strede, bez úrazového poškodenia kožného krytu. Zranenia poukazujú na nemožnosť seba zavinenia rozsahu poranení a určite by bola zaujímavá konfrontácia medzi operujúcim doktorom Sirčákom a doktorom Poliakom. Vzniká podozrenie, že doktor Sirčák nechcel zaujať také stanovisko ako doktor Poliak v Trenčíne a z toho dôvodu bol Milan Lučanský do Trenčína prevezený. Je totiž obrovský rozdiel medzi výpoveďou operujúceho lekára, ktorý si hájí svoju česť obhajobou správnosti svojich krokov počas operácie, a medzi lekárom, ktorý nemusí byť objektívny z dôvodu svojho zamestnania v nemocnici pre obvinených a odsúdených, čo patrí pod rezort spravodlivosti alebo z iných dôvodov. Umožňoval zdravotný stav Milana Lučanského prevoz do Trenčína. Boli vypočutí lekári v Ružomberku k zdravotnému stavu Milana Lučanského. Aké iné zranenia mal Lučanský na tele, okrem popisovaných? Otázka je tiež, kto sa po operácii o Milana Lučanského staral, keďže necelý deň po operácii sa mu údajne pošmykol vozíček a spadol. Ako bol zabezpečený proti pádu po operácii? Nezhodil ho niekto náhodou? Vyšetroval sa tento incident? Existuje záznam o tejto udalosti? Zhrnutie z vypočutia Milana Lučanského v zázname nepovažujem za pravdivé z nasledovných dôvodov. Milan Lučanský bol v skvelej psychickej a fyzickej forme. Prežil o mnoho ťažšie chvíle počas výkonu svojej práce. Bol vážnou hrozbou pre mafiánov vrátane politickej mafie. NAKA ho zadržala dňa 3.12. po návrate z dovolenky v Chorvátsku. Na polícii sa prihlásil sám. Do jeho zranenia ubehlo 6 dní. Určite nemohol byť unavený, ako sa píše v zhrnutí. Je nemožné, aby sa z tzv. Banálneho zranenia, popisovaného a neošetreného podľa prvého záznamu, vyklulo vážne zranenie, vyžadujúce okamžitý operačný zákrok. Došlo k pochybeniu príslušníkov, lebo Milan Lučanský nedostal okamžitú zdravotnú pomoc v Prešove. A aj keď si ju žiadal, tak sa zdravotná pomoc hrubo zanedbala. Existuje záznam o poskytnutí zdravotnej pomoci v Prešove. Milanovi Lučanskému nebol vo väzbe umožnený kontakt na príbuzný. Neboli mu povolené návštevy ani telefonický kontakt, čo je v rozpore s príslušným zákonom Slovenskej republiky. Celé vypočutie Milana Lučanského nesie znaky manipulácie jeho výpovede. Nie je uvedené, či svoju výpoveď osobne podpísal, a ani jeho výpoveď nie je k dispozícii. Kamerový záznam z väznice nie je úplný. V inkriminovanej dobe boli identifikované 3 prerušenia záznamu pre údajné nastavenie pohybového senzoru. Toto vyjadrenie je obyčajná lož, pretože nastavením pohybového senzoru nemôže dôjsť k zastaveniu kamerového záznamu.
bol preverený kamerový a pohybový systém technického zabezpečenia. Bola urobená technická analýza stavu uvedeného monitoringu. Existuje technická revízna správa o zlyhaniach bezpečnostných zariadení. Existuje záznam o prevádzke tohto technického zabezpečenia. Nemohlo sa stať, že niekto úmyselne prekryl pohybové senzory a tým pádom nebol v priestore detektovaný pohyb. Bola alebo nebola urobená na kamerových záznamoch časová a obrazová slučka. Kto preveril, či nebolo so záznamami manipulované? A aký je výsledok previerky? Odpoveď nemocnice pre obvinených a odsúdených Trenčín zo dňa 18.12., ktorá bola zaslaná na okresnú prokuratúru Prešov. Okresná prokuratúra požiadala o informácie k zraneniu Milana Lučanského. Čas uvedeného materiálu je utajená bez vysvetlenia. Považujem ho za nedôveryhodný z dôvodu, že v ňom popisované informácie sú v rozpore s rozsahom zranení Milana Lučanského. V bode 3 sa popisuje mechanizmus vzniku zranenia na základe údajného vyjadrenia Milana Lučanského. Pri údajnom klinickom a CT vyšetrení neboli zistené iné stopy úrazu. Dokument bol zaslaný 18.12., teda 9 dní po udalosti. Chce doktor Poliak, spracovateľ odpovede, a Drgo, riaditeľ nemocnice v Trenčíne, ktorý odpoveď podpísal, tvrdiť, že sa nenašli žiadne stopy po zranení, tak ako sú popísané v správe operujúceho lekára doktora Sirčáka.